Volám sa Ingrid, mám 54 rokov a do súťaže som sa prihlásila. No prečo? Pretože chcem byť krásna. Pretože sa chcem cítiť sviežo, mlado, trošku ešte si možno prinavrátiť, hovorím, tej sviežosti a mladosti. A tak ako asi každá žena sa chcem cítiť sebavedomejšie, takže najmä preto. No a povedzme si rovno teda, že s pribúdajúcim vekom už možno tá rutinná starostlivosť a možno teda aj nejaké tie krémiky už často jednoducho nestačia na tú starostlivosť a teda ak máme možnosť využiť teda takéto metódy tej plastickej medicíny alebo teda plastickej chirurgie, tak prečo nie? Po tom zákroku to bolo také trošku bolestivé. Aj samozrejme, že boli aj nejaké modrinky, opuchy. U mňa teda to tak aspoň nie vždy po nejakom zákroku, takže s tým som aj viac menej rátala, ale nič strašné sa nedialo. Všetko sa, myslím, že hojilo tak, ako sa malo a išla by som do toho opäť. Ja sama to teda vidím, no a samozrejme teda aj to moje najbližšie okolie určite áno. Takže len sama pozitivita. Ani som to nečakala, že by som mohla vyhrať a stať sa jedným z tých 10 výhercov. Takže ja som bola nesmierne nadšená, keď som sa o tom dozvedela, teda, že som sa mohla tej súťaže zúčastniť a že som teda jedným z tých výhercov. A som naozaj vďačná, že som to bola práve ja, že som to vyhrala. Takže tu je výsledok.